Krišo, prosím aspoň na chvíľu. Sú tu všetci. Ďakujem. Matina, mi sonal za to. Hej, Čarik, ty máš sa volajko. Bela, čau, bela, čau, bela, čau, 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 čau. Na Matina, mi sonal za to. Deo droga, dolin vason. Partigiano, dammi via. Zase ty? Ha? A dnes je aký problém, čo? Hlasná hudba alebo zlá pesnička? Nie, hudba je v poriadku. Dnes nám na oddelenie prišlo údanie. Vraj tu predávaš pašovaný tovar. Nech sa páči, súdny príkaz. Toto je kolega z colného úradu. Ukáž mu všetok tovar, ktorý máš tu aj v sklade. A toto čo je? To je čo, policajná šikana? Alebo čo, my tu oslavujeme Peťkin diplom? To sa nesmie? Smie, ale predávať pašovaný tovar sa nesmie. Aký pašovaný? Ja som to dnes takto dostal v sklade, vo veľkosklade. Hej? Hej. Tekila bez kolku? V akom sklade, prosím ťa? Mexiko? No, tak tú tekilu som dostal od kamaráta na narodeniny. Šéfe, pozrite sa, všetky fľaše bez kolkov. Čistá pašerač. Pozrite sa, už je z neho šéf. Tomáš, tiež? Ako darček narodeninám? No, chlapci, myslím, že si prídete na svoje. Zrátajte všetky fľaše bez kolkov a vypíšte mi aj pokutu, ďakujem. Pokutu? Ale to ti šíbe? Veď ja nalievam kamarátom zadarmo, ja ti žiadnu pokutu platiť nebudem. Dobre, nemusíš, ale potom ti zavierame bar. To nemôžete! Robíš to kvôli mne? Len preto, že som sa s tebou nebavila tak, ako si si predstavoval? Nefani si trochu? No, tak upokoj sa. Veď ja ťa poznám. Veď ty si bol s nami na oslave Uzorky s našou Peťkou, že? Evelko, neobjímaj ho, je v uniforme. To sa nepatrí. Dobre.